Invázia z vesmíru. Na planéte Mars, červenej planéte, žila mimozemská civilizácia. Boli to geneticky simulované kódy Matrixu. Mali stroj na hmotnú realitu, či je skutočnosť realitou, alebo realita nie je skutočnosťou. Strážcovia vesmíru mali podzemné laboratória z budúcnosť na výskum nevysvetliteľných javov. Telepatia, telekinéza, čipová totalita. Postavili svet v budúcnosti interkontinentálnu kozmickú loď. Zatiaľ v zóne 51 vojenskej základni vypustili vírus na vymazanie všetkých zmyslov. Ilumináti rokovali o vedeckých témach. Jeden iluminát bol vyvolený a mal prednášku. Čierna diera je okno časopriestoru, dá sa cez ňu cestovať v čase. Otvorili sme druhé dimenzie sféry, sú to podvedomia čierne diery. Zasahol si ma ako veľký tresk si galaxiou vesmírnych ciest. Preto radšej duši oslapnem, ako by som v tmách mala blúdiť s otvorenými očami a moje imaginárne druhé ja sa stratíme v hlbinách duše. Armáda temných iluminátov robili magický rituál so sviečkami. Prekliali čarodejnice, ktoré vedeli astrálne cestovať v snoch a ovládali svoje sny. Len jeden sen bol vzácny. Tretia zlatá ríša, impérium absolútna, dokonalý svet. Nebola to imaginárna myšlienka, ale prísne strážená vízia, o ktorú všetci bojovali. Prečo sú vo svete vojny? Každý chce byť mocný. Na počiatku bolo vzduchoprázdno, po veľkom tresku tu bolo reliktné žiarenie a hviezdy a neidentifikovateľné telesá v pohybe. Vesmírne telesá v pohybe. Numerologickí astrológovia mali astrolab a zistili, že osud je nám predurčený milióny svetelných rokov vo hviezdách. Máme ho podvedomí zakodovaný a ak by sa nám premietol pred našim narodením v sne, tak na základe toho existuje déjà vu, že sa nám zdá, že situácia sa opakuje. Zatiaľ vo Washingtone DC, v Bielom dome, mali všetci prezidenti sveta prísne utajený summit o tom, ako NASA, USA vysiela rakety a vesmírne stanice, dróny na kontrolu ľudstva. Centrálny mozog riadil ľudí ako naprogramované stroje. Duchovia z monarchie tancovali na zámku, bol tam aj grof Monte Cristo, v zámku boli upíry, otvorili sa trhuly a upíry rýchlosťou svetla lietali svetom. Otvorili knihu mŕtvych a tam bolo tajomstvo našej existencie na planéte Zem. To sú moje myšlienky. Píšem knihu, vydávam knihu. Toto je časť mojej knihy, ktorou som vás chcela porozprávať. Ďakujem za vypočutie.